Zdravím všetkých. V dnešnom videu si povieme niečo o historických prvkoch či mytologických prvkoch vo videohrách. Veľa ľudí si možno povie, že počítačové hry, že tam to je všetko fake, že všetko je vymyslené a to nemá s realitou nič spoločné. Avšak opak býva niekedy pravdou. Dnešný príklad bude teda z hry Guild Wars 2 a bude sa týkať severskej mytológie. Teda prvá vec, ktorá vám udrie do očí ako novému hráčovi, je rasa Norn. Napriek tomu, že si možno práve veľa hráčov myslí, že áno, že je to nejaký mohutný chlap, mohutná žena, nejaký severský výzor, takže je to OK a že to mi stačí. Avšak Norny majú reálny mytologický základ a sú súčasťou už tak bohatej severskej mytológie. Podľa historických prameňov a sák boli Norny výhradne ženy a mali na starosti osud všetkých bytostí, ako bohov, tak obrov, elfov, ľudí a všetkých ostatných bytostí. Pramene uvádzajú tri najdôležitejšie Norny: Urd, Verdandi a Skuld. Ich úlohou bolo tkať Virt, čo je pavučina osudu. Tkali ju pod stromom Yggdrasil, čo je teda strom života, ktorý prepája všetkých 9 svetov severskej mytológie. Zároveň sa o tento strom aj starali. Polievali ho vodou zo studnice osudu a miešali ju s pieskom, z ktorého ten Yggdrasil vyrastá. Samozrejme, tento strom je veľmi dôležitý pre všetky bytosti severskej mytológie a vlastne všetok život na Zemi, ako ho poznáme, respektíve ako ho poznali oni v minulosti. Okrem teda týchto troch najvyšších Norn, Snorri Sturluson vo svojom diele Edda, ktoré napísal okolo roku 1220, uvádza, že Norn bolo oveľa viac. Boli rôznych rás, niektoré patrili do rodu ásov, niektoré boli elfky, niektoré boli trpaslíčky. A zároveň tvrdí, že každá rasa, respektíve každá bytosť alebo každý druh, mal svoju Nornu, ktorá sa vlastne starala o osud alebo mala nejak na starosť tú danú rasu alebo tie bytosti. Norny mali funkciu akýchsi sudičiek, ako to poznáme teda my z našej kultúry, a dokladá to báseň Voluspá, v ktorej sa hovorí, že tvoria zákony, volia životy detí a osudy mužov. Samozrejme, treba si to vyložiť tak, že nebolo to vždy len v pozitívnom svetle, ale aj v tom negatívnom. Norny mohli dieťa zakliať, zabiť muža, alebo nejakým spôsobom im naordinovať ako pozitívny, tak negatívny osud. Čo sa týka implementácie alebo zasadenia Norn do tejto hry, Guild Wars 2, je to občas možno trošku kostrbaté, keďže Norny boli výhradne ženy a v tejto hre si môžete vybrať, či budete muž alebo žena, čo je trošku historicky mimo, respektíve mytologicky. Avšak, čo sa týka ostatných vecí, sa docela trafili, pretože Norny ako strojkyne osudu, tak vy ako hráč v tej hre tiež ste strojcom svojho osudu. Čo sa týka nejakej dejovej línie, máte na výber niekoľko rôznych možností, medzi ktorými si volíte, a nejakým spôsobom vám to ovplyvňuje daný priebeh hry. A osud teda váš, vašej postavy a vašich spolubojovníkov, respektíve charakterov, ktoré sa vyskytujú v tom danom príbehu s vami. A teda vlastne vy sami ovplyvňujete osud bytostí v tom svete, respektíve v tom príbehu. Čo sa týka ich nejakej rasovej príslušnosti, tiež tam má hráč pomerne voľnú ruku pri tvorbe charakteru, pretože vy si v tej hre môžete zvoliť výšku, tvár vašej postavy, farbu kože a tak podobne. Takže čo sa týka nejakého výzoru, prakticky nemôžete sa netrafiť, keďže Norny boli všetkých rás a všetkých tvarov. Takže môžete si tam vytvoriť takú nejakú elfskejšiu postavu alebo postavu, ktorá viac pripomína nejakého obra, trpaslíka a tak podobne. Takže toto ja hodnotím veľmi pozitívne, že napriek tomu, že ich zasadenie do hry pôsobí zo začiatku možno trošku absurdne, alebo keď si to
len tak zoberieme povrchne, že to tam si možno povieme, že to tam moc nepasuje. Ale keď sa na to pozrieme z lepšej perspektívy, tak to vlastne dáva zmysel. Čo si myslím, že od tvorcov Guild Wars 2 veľmi šikovný krok a tento krok zvládli pomerne dobre. Na rozdiel od ostatných, alebo od iných niektorých, ktoré vám približím v ďalších videách. Takže to je z mojej strany všetko, ak sa vám video ľúbilo, dajte like, odber, prípadne napíšte do komentáru a vidíme sa pri ďalšom videu.